Toto ráno sa začalo ako obvykle. Prišiel som do práce, nalial som si kávu a z kufríka vytiahol svoj zápisník. Po dlhých a nudných papierovačkách do mojej kancelárie vošiel inšpektor s jeho plnou fúzom. Ako ho nemám rád. Hodil mi na stôl papier a ja som vedel, že kolotoč pokračuje. Vražda. Kronika zločinu je spoločenská hra, ktorá kombinuje klasickú stolovú zábavu a interaktivitu moderných zariadení. Aplikácia vás prevádza vymysleným scenárom a vy, ako správny detektív, postupne odhaľujete nové postavy, lokácie či informácie, ktoré vás navedú na správnu stopu. Vašou úlohou je vypočúvanie podozrivých, hľadanie a expertíza stôp, nájdenie motívu a celkové vyšetrenie prípadu. Poďme postupne. Stal sa zločin a ráno vás na vašom pracovnom stole čaká spis. Náčelník polície vás vyšle prípad vyšetriť. Aplikácia vám povie, kto je obeť, kde nájdete miesto činu a čo sa približne stalo. Na vašu hraciu plochu, ktorá sa tvári ako nástenka vyšetrovateľa, vyložíte karty postáv a lokácií. A teraz prichádza tá zábavná časť riešenia. Vaše akcie. Pôjdete preskúmať miesto zločinu alebo najprv obhľadnete obeť. Práve vaše rozhodnutia posúvajú príbeh dopredu. Perfektnou zložkou hrania je plynutie času. Zločin ste začali vyšetrovať povedzme o 9 ráno. Presun medzi lokáciami vám zaberie 20 minút a každá otázka v rozhovore s podozrivými 5 minút. Pritom sa dozviete o ďalších miestach a ľuďoch, s ktorými sa porozprávate. Po preskúmaní miesta činu a rozhovoroch zistíte, že je onedlho čas na obed a vy neviete skoro nič. Práve táto hra s časom dodáva kronike zločinu pocit tiesne, ktorú neprekonáte inak ako vyriešením prípadu. Postupne sa dozvedáte pozadie obete, jej koníčky, odhaľujete nové mená, nové miesta. Toto vám určuje vopred pripravený scenár v aplikácii. Variabilita hry je skoro nekonečná, pretože pospájať 55 postáv so 16 miestami sa tak rýchlo neobohrá. Jasné, ste obmedzení počtom scenárov v aplikácii, no tie stále pribúdajú. Dôležitou súčasťou detektívnej práce je prehľadanie miesta činu. To môžete robiť pomocou AR v telefóne. Niečo na spôsob Pokémon Go či Harry Potter Wizards Unite. Vašou úlohou je poriadne pozerať a hlásiť všetky podozrivé objekty v miestnosti. Vaši spoluhráči tak z kopy stôp, ktoré sú položené na stole, musia vybrať to, čo vidíte. Počas toho môžete natrafiť na dôležitú stopu ako vražednú zbraň, ale aj na pokrčený papier pohodený v rohu, ktorý vám nič zaujímavé nepovie. Pri vašej práci nie ste sami. Pomáha vám tým odborníkov. Našli ste notebook, no je šifrovaný? Nič, s čím by si neporadil IT špecialista na stanici. Našli ste list na rozlúčku či stopu krvi? Zverte to psychológovi a laboratóriu. Hru si môžu zahrať buď 1, 2, 3 alebo 4 hráči. Vekové obmedzenie je 12 rokov. Má to svoje opodstatnenie, pretože scenáre sú plné motívov, ktoré očakávate od detektívky. Mŕtvoly, pitvy, nevera, drogy. Preto by som ani ja neodporúčal zapojiť do hry mladšie deti. Dĺžka hrania sa líši od zložitosti prípadu a od vašej schopnosti pospájať veci do jedného celku. Priemerne sa však zabavíte na niečo vyše hodinu. Pri hraní sme sa dostali aj do tzv. Mŕtvého bodu, kedy sme nevedeli, čo máme robiť ďalej. No práve tu dokáže zasiahnuť pripravený scenár, ktorý vám podhodí ďalšiu udalosť spojenú s prípadom. Trochu mi nedávalo zmysel hrať to vo väčšom počte hráčov, pretože aplikáciu ovláda stále jeden, no keď si úlohy pekne rozdelíte, nie je to problém. Ako sa hovorí, viac hlav, viac rozumu. A možno práve kreatívne myslenie vašich spoluhráčov dodá vášmu kritickému mysleniu pohľad z druhej strany. Pohľad, ktorým spoločne prídete na riešenie neriešiteľného zločinu. Kroniku zločinu môžem odporúčiť ľuďom, ktorí si na chvíľu chcú vyskúšať prácu detektíva a neboja sa logicky premýšľať. Osobne mi herné mechaniky veľmi pripomínajú Time Stories. Zapojenie telefónu ich však posunulo na novú úroveň. Veľmi ma bavilo hľadať stopy, premýšľať nad motívmi podozrivých, aby som nakoniec prišiel na to, že sa mýlim. Ak si nie ste istí, či vás hra bude baviť, prípadne či váš telefón zvládne plynulo rozbehať riadiacu aplikáciu, môžete si ako demo stiahnuť print and play verziu, ktorú sprístupnilo vydavateľstvo Mindok. Na záver ešte jedna malá rada. Nezabudnite si nabiť telefón predtým, než začnete hrať.